Dnes budeme oslavovať 10. výročie tejto akcie, tak dúfam, že si určite pripijete na jej zdravie a na to, aby vydržala aj v ďalších rokoch. Bring the action. Let's kick off the invasion. 10. ročník prvej univerzitnej Beánie nesklamal. Večer bol úplne nabitý hviezdami. O neskutočnú atmosféru tohto večera sa postaral napríklad skvelý DJ EKG, Kali s Petrom Panom, Donom Čičom, Mike Spirit či slovenská kapela Hex. Dnešná rozpatrínam, pásy si zapínam, bláznivá jazda sa začína mi. Alkohol na litre, tabaky na kila, je čas pozrieť sa za ženami. Samota zabíja, prosím neskapni, aj rozprávka čakáte za dverami. A varujte doma, že čakáte koma, prídeš jak somar. Prišli sme, zasedli sme pri bar, ale akože super atmosféra, úplne jedna z najlepších Beánií. Vode, hudby, tanec je tvoj plán. V Bratislave vystupujem strašne nerad, ale dnešný koncert som si najviac užil. Každý si myslí, že tú show robíme my, ale tú show nerobíme my, robia ju ľudia, pretože keby oni nám nedali tú spätnú väzbu, tak my sa môžeme roztrhať a koncert nedáme dobrý, takže skôr tá show je o tých ľuďoch a ne o nás. A všetci s nami! Nenávidte sa, lebo nenávisť je to najhoršie, čo môžeš urobiť. Karma existuje a všetko sa ti vráti naspäť. Učte sa, alebo dopadnete ako ja a majte sa radi. A nikdy nebolo lepšie, ako túto noc, nech trvá večne. Celé nebo je jasné, až do rána, pokiaľ mesiac hasne. Ahojte, ako ste si užili dnešný koncert? Fantastické, ste skvelí, úplne študáci, tým máme najradšej. Ako nemám čo dodať, krásni študenti, dievčatá úplne fenomenálne, fantázia. Z rádia hučí otravný hit, tma sa plíži verandou. Ako si vy spomínate na svoje študentské časy? To nemôžem povedať, ale nebolo to fantastické a ja si spomínam, že vtedy to bolo úplne všetko bezstarostné, však aj dneska nemáme veľa starostí, aj keď sa to možno zdá, keď sme starší, ale to boli krásne doby. My sme mali také, kedysi ešte na strednej škole, také dielne. Dielne sú také, že tam chodíš v monterkách a musíš sústružiť a pilníkovať. A my sme dali nášmu spolužiakovi vypiť miesto kávy motorový olej. Náš spolužiak, ktorý to je zo základnej, prepadol asi dvakrát a jeden deň doniesol takú odťatú ruku z Dunaja, našiel Dunaji a s tým strašil dievčatá. Majestic MRS, užívam si jemi, hej. Mám stále plné vrecka času habadej a mierim hore jak tie ručičky o 12. A kričím lej, baby pomelej, lej. Užívam si jemi, hej. Mám stále plné vrecka času habadej, mierim hore jak tie ručičky o 12. A kričím lej, baby pomelej. Silné telo, dvojmetrový chlap, jazva cez čelo, žijem a som rád. A som nový človek, každý boží deň, prekročím čokoľvek, hoci aj vlastný tieň. Keď ja som asistent, tak jedine najvyššieho, jebem vám na systém, ja neverím na... Študenti z UK boli naozaj skvelí, krásna party, teším sa, úplne dobrá atmosféra, fakt dobrá energia. Tieto študentské akcie majú to čaro, že proste sa tam stretnú keby ľudia, čo sa inak nevidia v takýchto situáciách, takže má to také zvláštnu atmosféru, sa tam niektorí opúšťajú takých zaujímavých extrémov, takže super, ja si to užívam. Na repráku kričím way, way, otvor ďalšiu fľašu. We always dreamed about this better life, this better life. We always felt it coming all along, yeah, all along. We got the keys to open paradise, yeah, paradise. Now let's go walking hand in hand. Come on, baby, we can hit the lights, make the wrongs turn right. We can smash the clock, make the pop go rock. With a love this deep, we don't need no sleep, and it feels like we could do
máš o tejto Beáni? Veľmi dobré. Čo hovoríš na program? Čo sa ti páčilo najviac? Program je veľmi petrý, akože veľmi široký a to sa mi veľmi páčilo všetko na tom. Veľmi ľudí sa tu veľa baví. Ako jak tu vidím, je tu strašne veľa ľudí, je to úplne super. A to sa mi veľmi páči.